máme veľký, dlho očakávaný deň, počas ktorého vylosujeme výhercov ankety, ktorá sa uskutočnila v našom vinárstve počas Dňa otvorených pivníc, ktorý sa každoročne koná poslednú septembrovú sobotu a budeme losovať výhercu darčeka od nášho vinárstva. Je to v podstate kolekcia vína v hodnote 100 eur. Víťazom našej ankety o najobľúbenejšie vínko sa stalo víno Macikuve ročník 2013, ktorého predchodcovia boli vínom roka. A ja poprosím teraz jedného z našich priateľov a hostí, ktorí prišli až z ďalekého Tokia, aby nám vyžrebovali víťaza tejto ankety. Tak ja odovzdávam slovo. Jeden z 1000 účastníkov a výhercom sa stáva Máriou Michal. Gratulujeme! Bravo! Thank you very much. Hi. Finish.